čím ďalej sa ten človek blíži, alebo čím k tomuto viacej, k tomu CEO postu sa blíži, tak za mňa osobne tam figuruje taký element toho, že ten... Ja to volám ako keby, že ten človek už nemôže mať výhovorky a tie veci sa musia stať. Inak mám pocit, že dizajnéri vedia byť skvelými foundermi, pretože veľakrát plávajú v tej ambiguity, je tam veľa feedbacku, musia sa rozhodnúť proste z niekoľkých iterácií a vedieť povedať, že OK, toto je ten náš bet, za ktorým si stojíme a ten chceme vybudovať. Asi tá moja rada je, že bude to painful, náročné, ale proste preskoč ten krok k tomu a spraviť tú vec, ktorú ten človek ako keby fakt chce. Ahoj, vítejte u dalšího dílu Too Fresh Design podcastu. V Too Fresh pomáháme firmám s produktovým designem a UX a nebo taky s rozvojem designových týmů a optimalizací designových procesů. A v našem podcastu si povídám s investorama, foundrama, manažerama a samozřejmě taky designerama o tom, jak design pomáhá biznisu. Dneska máme speciální díl, protože poprvé natáčíme i video, kromě audia. Tak snad to všechno dopadne dobře. A mým hostem je Filip Stolár, spoluzakladatel startupu Kontext, taky vývojář a designér. Ahoj Filipe, vítám tě u nás. Čau, snáď som sa dosť učesal na dnešný diel a ďakujem za pozvanie. To máš složitější, já už se nepotřebuji česat, takže já už to mám jednoduchý v tomhle. Filipe, ty jsi začínal jako vývojář, potom si spolu založil startup Deepnote, kde si působil jako head of design a rok zpátky, myslím, si s Andrejem Kiskou spolu založil startup Kontext, který dělá docela vlny na české startupové scéně. A my si spolu budeme povídat o tom, mimo jiný, jaký to je, když jako designer vedeš firmu. A na úvod by mě zajímalo, co vlastně Kontext dělá. Jasné. No tak v kontexte sa snažíme preraziť vo svete, nazývam to, že AI reklám. Čo to vlastne znamená je, že vyvinuli sme nejaké svoje špecifické AI formáty, pri ktorých používame LLM-ka a vlastne máme AI aplikácie, kde ich umiestňujeme a teda samozrejme kontaktujeme sa aj s nejakými inzerentami, advertisermi, od ktorých vlastne získavame budžety na kampane a snažíme sa ich v nich uverejňovať. Keby mám dať veľmi konkrétny príklad, tak dá sa to predstaviť ako, že píšeš si s niečím ako ChatGPT, pýtaš sa na recept na omeletu a vlastne po odpovedi dostaneš vlastne vygenerovanú odpoveď real time, ktorá vlastne povie, že ideš si robiť omeletu, nechceš si kúpiť túto tefal panvicu, povedzme niečo také. Samozrejme táto reklama je jasne ukázaná, že to je reklama, nechceme nikoho zavádzať, že to je súčasťou odpovede toho chatbota. Jo. A to dneska si nenajdu třeba v ChatGPT nebo v Grokovi, ale kdo jsou ty vaši klienti? Jasné. Máme niekoľko kategórií a vlastne že v ChatGPT ani v Grokovi sa to nenájde dnes. Toto sú spoločnosti, ktoré majú nekonečne veľa fundingu. Myslím si, že k Adom sa vlastne blížia istým spôsobom, čo môžeme kľudne prebrať neskôr, ale teraz ich teda nemajú od nás. A vlastne miesto, kde nás nájdeš, sú ako keby tri také vertikály, to nazvem. Jednu nazývame AI chatboty, to je vlastne klony ChatGPT, ktorých je veľmi veľa, majú veľmi veľký user base. Jeden z nich je napríklad Deep AI, ktorý je náš už dlhodobý zákazník, kde sa dajú nájsť naše reklamy. Druhá vec sú AI search engines, takže vlastne tam je najznámejší hráč asi Perplexity. Znova Perplexity je obrovská well-funded firma, ktorá o adoch rozmýšľa iným spôsobom, sme s nimi v kontakte, ale vlastne naše ady sú napríklad v druhom najväčšom AI search engine, čo sa volá Liner. A potom tretia taká kategória, nazývame, že AI entertainment, tam je napríklad Character AI, ktorí teda tiež sú obrovská company a vlastne tam si ľudia chatujú s nejakými AI kamošmi a tak, takže vlastne tieto tri vertikály. Jo. A vaši zákazníci jsou i ty inzerenti, anebo
ty to třeba řeší napřímo s tou platformou a vy jenom poskytujete ten software vlastně, přes který to běží? Dobrá otázka. My sme na oboch stranoch tohto marketplaceu, takže zvolili sme si tzv. Hard mode budovania startupu. Sú tam dva typy zákazníkov, ktorých musíme obslúžiť, takže vlastne sú tam tie aplikácie, my máme naše vlastné SDKs, ktoré sa vlastne integrujú, takže vlastne sme určitým spôsobom sa veľmi interfejsujeme aj s developermi, snažíme sa mať veľmi dobrú, nazývam to, že Stripe level dokumentáciu, customer support pre toto a pomôcť tým ľuďom sa naintegrovať. Na druhej strane teda sú tam tí inzerenti, toto je tiež niečo, čo spúšťame a vlastne tam sa bavíme presne o takých veciach, že keďže tie naše reklamy reagujú na ten intent, je to vlastne, intent nazývam, že to je to, čo my dokážeme vyextrahovať z nejakých tých queries alebo konverzácie. Proste chápeme, že user sa baví o, povedzme, že o varení a receptoch, tak vieme dať na to vhodný ad. Snažíme sa tými admi priniesť aj nejakú value. Proste to je ten, akože v ad svete to je ten holy grail, že vlastne tie reklamy by nemuseli byť iba banery, ktoré človeka zaspamujú a vlastne mu iba blokujú vidieť, čo chce. Zamýšľali sme sa, že čo keby tam vlastne je aj nejaký prínos pre toho človeka. Takže vlastne áno, aj tí inzerenti sú naši zákazníci. To si dovedu představit, že krom toho výsledku, že možná se dá přinášet nějaká další hodnota pro toho uživatele, jako jenom krom odkazu na nějaký produkt, nebo asi do budoucna i to, že si to rovnou koupím, že jo, z toho rozhraní potenciálně nějak... Presne, akože to je to, čo vlastne ChatGPT teraz vydal. Vlastne vieš si kúpiť rôzne veci z toho rozhrania. Presne to do toho hrá. Ono, tak ako možno sme objavili taký pattern, nazvem to dizajnový, povedzme, že v Perplexity, keď si popýtam nejakú odpoveď, tak není to akože obrovský kus textu. Už sa snažia pochopiť, že OK, user sa pýta na stocks, tak tam dajú nejaký graf pekný, OK, user sa pýta na články, tak som tam minulo videl takú peknú galériu a je tam veľa takýchto patternov, ktoré ako keby pridali do tej odpovede a tým istým spôsobom sa vyvíjajú aj tie formáty, že vlastne my sa snažíme reagovať na ten content a prispôsobiť formát tomu, ako keby tomu, čo dáva najviac zmysel, čo ako keby pre nás znamená vyššiu konverziu, z čoho sa tešíme a teda aj pre inzerenta a vlastne na druhej strane pre toho používateľa tá vyššia konverzia existuje preto, lebo to dodalo viacej value, lepšie to odkomunikovalo tú danú vec, než nejaký tradičný formát, ktorý sa ti akože neviem, keď sa hrávaš hry, tradične tam akože na 30 sekúnd máš video, ktoré si musíš pozrieť a strieľajú sa tam nejakí panáčikovia, čo chodia do radu. No tak to vieme, že tieto formáty prinášajú veľmi veľký churn. Samozrejme, tie apky sú z toho není radí, takže je to súčasťou tej našej stratégie. Jo. Mně to připomíná vlastně trošku historii i třeba vývoj Google, že jo, který začínal jako textové výsledky a postupně přidával různý, já nevím, jak tomu říkají, ale já tomu budu říkat widgety, který přesně graf akcí, vývoje akcí, že nějaký snippety z Wikipedie a trošku to začalo být interaktivnější, jo, nebo já když sleduju, jak hraje Slavie, tak jsou tam, že jo, tabulky, jsou tam zápasy, jsou tam vlastně jako detaily o zápasech a tak, takže nebo když člověk třeba se kouká, nevím, teď bylo US Open, tak když kouká na tenis, na výsledky, tak stačí zadat do Google US Open a vlastně má tam live jako výsledky, který se updateujou tak, jak hrajou ty hráči, takže tam přiskakují body, což předpokládám, že vlastně to budou podobné jako věci, které se budou dít v tomhle spaceu. Ty jsi zmínil jednu věc, jo, že jste objevili takový design pattern u Perplexity. To by mě právě trošku zajímalo, jak přistupujete k těm designovým patternům, protože vy jste podle mě docela v novém spaceu, že jo? Je spousta věcí, které už jsou jako objevený a když budeš třeba dělat aplikaci na prodej aut, jo, tak takových aplikací už je tady jako milion a tobě stačí si najít ty patterny a možná to z toho nějak seskládat
ale u toho, co děláte, tam bude asi docela dost jako explorace, hledání nových cest. Tak. Jak tohle funguje? Hej, to je super otázka. No, asi tam vidím dva také trendy, alebo ako to povedať. Jeden je presne, je to nový space, ale keď sa zameriam na ten náš ad space, on je veľmi, veľmi silne drivovaný dátami a tými proste konverziami results. Meta si myslím, alebo rôzne tieto spoločnosti založené na adoch sú preslavené tým, že tam každý tím, ktorý nejako sa dotýka tých adov, ranuje obrovský počet experimentov, testuje všetky maličkosti od toho, že v akej kvalite ti pri akom internete pošle video a všetky tieto veci a pozerajú sa na ten dopad na konverziu. My to treatujeme podobne. Proste máme neuveriteľne veľa experimentov, z ktorých sa proste snažíme naučiť a tie vlastne ku koncu formujú nejaké tie, nazvem to, že ad formáty, ktoré máme a cca ako vyzerajú. Povedal by som, že ten druhý pattern, ktorý ja osobne používam, je presne spomenutý z toho outputu, povedzme, nejakého Perplexity, kľudne Canvas, ChatGPT alebo artefakty v Claudeovi. Proste všetky tieto spoločnosti veľmi intenzívne rozmýšľajú o tom, ako natívne pripojiť nejaké elementy do toho outputu, ktoré vlastne tam dávajú zmysel. Pre mňa je toto dosť inšpiratívne, takže ja si vlastne tam to hľadám, alebo teda tam nejako čerpám tú inšpiráciu, pretože my vlastne tiež chceme sa do tohto nejako vedieť vsunúť, chceme vedieť ponúknuť userovi. Teraz sme pri texte. Text je momentálne najlacnejší, najviac rozšírený, ale čo nás zastavuje, aby sme proste išli do imidžov, videa, audia a tak. Už aj tam máme nejaké vlastne ad formáty, dokážeme real-time vygenerovať video, ktoré je customizované na daný session a akože to už začínajú byť také tie veci, ktoré všetci si mysleli, že budú o 3-4 roky aj pri momentálnej rýchlosti vývoja, ale dejú sa oveľa skôr. A tam ešte určite spomeniem, že tam sme tiež, myslím si, že veľmi v kontakte, aj takom osobnom, ale aj v tom, ako to sledujeme so všetkými tými nazvem to, že model makerami, alebo áno, asi model makerami, ale aj pre to video a image, to je pre nás teraz kľúčové, takže je to taká sieť vecí, kde zbierame tieto inšpirácie. Jasně. Máte nějakou svoji knihovnu, nějaký repozitář, kam tohle sypete, anebo ve Figmě třeba nějaký, nevím, board, jo, nebo page, kde máte jako různý explorace a tak, jak... Máme oboje, akože taký ten náš stack je asi taký tradičný startupový, je tam Figma, Notion, Linear, takže vlastne priznám sa, že už sme viacej presunuli z toho Notionu do Linearu, tam trávim tiež dosť veľa aj ja času, tam zapisujeme mnohé tie insights a proste trackujeme tam nejakú, nazvem to takú ich tu prioritu pre nás. Inak ako company my sme mali, nás je 12, myslím, že teraz, takže raz som sa snažil spraviť roadmapu na 2 mesiace, no tak to bol strašný fail. To akože o 3 týždne vôbec nefungovalo. Takže u nás je taká týždňová kadencia, to nazvem, tam sa cca vieme dohodnúť, povedať si, naplánovať a tieto teda insights ukladáme do Figmy, mám tam rozdrobených veľa explorácií a v Notione máme experiment stable, takže tam sa to ukladá. Okay. Ale když jsme se teďka dotkli toho, kolik vás je a jak vypadá ta vaše organizace, tak jakou ty máš přesně roli a kdo jsou tví co-foundři a jakou mají roli oni? Jasné. Tak moja rola, no, to je dobrá otázka. Akože napísané niekde na LinkedIn asi je, že Head of Design. Je to najmä aj to, čo som si zobral z Deepnotu, som ako keby s tým nejako zžitý, ale honestly, že na dizajne trávim, myslím si, že 10-15, možno 20% času. Oveľa viacej času trávim nazvem to, že na takom produkte ako celku, na rôznymi konverzáciami. A tech je veľmi špecifický tými nejakými learning streakmi. Je potrebné sa s tými ľuďmi baviť veľa, aby sme vlastne pochopili, čo sa v akom
čo sa ako má nejako, nazvem to, že nastaviť, napríklad veľká vec, ktorá sa rieši, aby som spomenul, je attribution, že ako vieš, že ten vlastne ad, od koho prišiel, komu sa pripočíta tá zásluha, za neho to nazvem. Takže to je niečo, čo intenzívne riešime. A je tam ešte aj kúsok programovania z môjho backgroundu ako vlastne softwarový inžinier alebo developer, takže to občas sa posnažím spraviť, keď vidím, že mám ten nápad, viem ho executnúť a proste nemusím sa tu s nikým synkovať, proste si to spravím. A potom určite je tam aj ten sales, že vlastne v tomto si to nejako delíme s Andrejom, ktorý je teda CEO, ktorý teda má primárne takú, nazvem to, že tú salesovú CEO rolu, potom je tam určite aj presahuje veľmi do produktu. Andrej vie byť dosť zazoomovať na konkrétne problémy a vlastne tam dať veľmi, veľmi super feedback. Z co-founderov ešte spomeniem Jana Maťaša, ktorý vlastne pracuje na engineeringu a ešte ako takého širšieho leadershipu je tam Marek, ktorý je náš CTO, takže vlastne takto nejako spolu kolaborujeme so zvyškom tímu a nejako sa snažíme spraviť revolúciu a vlny v AdTech AI svete. U té tvý role, ty vlastně, dneska je, že jo, taková ta aktuální debata o tom, jestli by designéři měli kódovat nebo pomocí různých AI nástrojů v kurzoru, v Lovable, já nevím, ve Figma Make, teďka aktuálně pozoruju, že s tím hodně lidí experimentuje. Takže by měli pracovat s těmahle nástrojem a být blíž kódu, tak pro tebe je to asi dost že jo, přirozený tím, že jsi původem softwarový inženýr, ale když jsi říkal, že vlastně v tom kódu pořád funguješ, tak pracuješ s nějakýma takovejhlema jako AI assisted nástrojema, nebo... Určite. To už v dnešnej dobe by bolo. Akože, hej, minule som nad tým rozmýšľal, že čo keby mi niekto proste zobral kurzor a ten autocomplete, že už by som bol taký neistý z toho určite. Určite, že vlastne ja skôr tiahnem, nazvem to k takým tým software engineering nástrojom, teda tam by som určite spomenul Cursor a Claude Code. Tie mi veľmi pomáhajú a vlastne mne sa to teda ako keby mňa to nejako celý život sprevádzalo, ten software engineering, alebo nazvem to, že to programovanie, keďže ja ako keby vidím veľkú value v tom byť, nazvem to taký generalist, snažím sa vedieť pokryť nazvem to, že aj skoro celý life cycle nejakého takého developmentu produktu, že proste nejako si ho vymyslím, zinterviujem, nadizajnujem, naprogramujem, shipnem. Samozrejme nechcem povedať, že to niektoré z týchto stepov robím lepšie ako moji kolegovia alebo mnoho iných super ľudí. Takže určite je tam ten trade-off, že som není tak hlboko zavrtaný do niečoho, ale vlastne to je to, čo ma tak hrozne moc baví, že vlastne mať tú silu si niečo vymyslieť a dostať to do sveta. Takže mne najmä pomáhajú, aby som sa vrátil k predchádzajúcej otázke, tieto software engineering nástroje, ktoré až tak nepoužívam, je, že Figma Make alebo Lovable. Párkrát som to vyskúšal, ale ja osobne som v tom nemal nejakú tú value. Tak vzhledem k tomu tvýmu backgroundu to asi dává smysl, že přece jenom to jsou nástroje, které mi přijde, že jsou takhle, buď to můžou být zajímavý na nějakou jako fakt jako rychlou exploraci, ale možná spíš pro lidi, že jo, který prostě nejsou vývojáři a nemají tuhle tu zkušenost. Kromě tebe máte ještě jinýho designera, nebo jsi sám designér a kolik máte vývojářů? Designer som sám. Koľko máme vývojárov? 5-6 by som povedal. No takže vlastne okolo tohto čísla, takže no malý tím, komunikujeme veľmi akože hands-on. Napríklad, čo som nespomenul, čo je ako keby taká nová súčasť mojej role, ktorú som vlastne predtým neočakával, teraz je to skoro na dennej bázi, my teda pracujeme veľmi veľa s našimi modelmi, ktoré proste nejako upravujeme, fine-tunujeme, máme tam proste nejaké custom prompty, ktoré sú zodpovedné za generovanie reklám, videí a rôznych vecí. Takže a
ako keby musíme nastaviť nejakú a artikulovať nejakú laťku toho, že čo vlastne chceme dosiahnuť s týmto generovaným textom a vlastne tam si myslím, že som tiež vedel ako keby, alebo teda aj ten zvyšok týmu vedel dodať takú nazvem to, že odhadnúť takú tú kreativitu toho promptu, na základe toho vybrať správny model a uistiť sa, že tie, nazvem to, že reklamy, ktoré generujeme, znejú ako keby, tam už máme nejaké naše rules, ale už nie, že úplne vtieravo a sú také, vedia priniesť value, dobre sa čítajú a tak. To jsem mi připomněl. Včera jsem byl na akci v Pipedriveu, nebo co organizoval Pipedrive a Product Tank. Ptal se mě tam jeden designér, že designují nějaké věci, které jsou právě jako je v nich výstup z těch LLM modelů. A on říkal, jak to vlastně testovat, tyhle věci, jo? A jak to testujete vy? To je super interview s Henry Modisett, to je Head of Design Perplexity. On hovoril, že ako keby taký najväčší learning alebo zmena preňho v dizajnovaní, nazvem to s tým LLM outputom, je, že design for unpredictability. Ako rada na toto, keďže tam môže byť nekonečný space možností, čo mne pomáha, je vedieť sa dostať k tomu outputu a k tomu kódu, že proste veľmi ťažko sa mi nad týmto rozmýšľal vo Figme. Že akože snažiť si tam vytvoriť nejaké, nazvem to, že permutácie toho, čo sa môže stať, ako to posunúť ďalej, ten output, ktorý sa mi tam vygeneruje. Najlepšie sa mi to robí tak, že som hands-on s tým, mám to nejako naintegrované v tom interfejse a potom ma už priamo tam napadajú nápady. Ideálne mám aj ten knowledge toho, že mám tam zapnutý nejaký kurzor a viem povedať, že OK, toto mi takto uprav, chcem to vidieť, takže to bolo pre mňa vždy super. No a máš připravený prostředí, kdy vlastně můžeš fakt testovat ty výstupy z toho jazykového modelu. A jasně, oni budou po každý jiný, nebo jako ta předvídatelnost prostě je nízká, ale můžeš si to prostě vyzkoušet na pár příkladech a podle toho jako s tím potom pracovat. Presne, to je super a že proste, že v tej Figme som sa vedel prichytiť, že som veľmi rýchlo pri nejakom perfekcionizme, kde sa snažím tam akože ja si domýšľam, čo asi ten LLM model bude robiť a podľa toho si tu dizajnujem casey, ale tá realita, keď človek uvidí tých responsov nejakých, nazvem to, že 100 caseov, tak už vidí tam ten pattern a vie podľa mňa k tomu pekne niečo dodizajnovať. Jo. Takže chce si to možná vybudovat nějakou vlastní zkušenost, co ten jazykový model jako produkuje. Přesně jak říkáš, vidím 100 caseů a už jako trošku vlastně v hlavě se mi vytváří nějaký model, že jo, toho chování. Áno, akože určite moje odporúčanie, ak náhodou je niekto staknutý v tomto svete, že akože čo ten LLM model vygeneruje a sa snaží to vyriešiť Figmou, tak aspoň pre mňa to nefungovalo. Odporúčam určite ísť do toho live environmentu, nejakého možno až developerského, ak sa ten človek na to cíti, tak mne to pomohlo. Máte teď nějakou jako aktuální takovou velkou výzvu jako v designu nebo v tom produktu? Jako předpokládám, že jich máte asi spoustu, že celý ten produkt je jako výzva, ale něco, co teďka vyloženě jako s tím se perete? Snažíme sa ako keby zaujímavá určite, čo spomeniem, sú tie obrázky a videá. Nehovorím, že sa dostávame do toho bodu, ale teda, že sme ešte v tom bode, ale je tam vízia toho, že jak to povedať, bolo aj teraz niekoľko releaseov od Google, alebo proste v tom AdTech svete sa o tomto celkom hovorí, že vyzerá, že veľké spoločnosti sa pripravujú na taký svet, kde máš YouTube video, kde napríklad niekto reviewuje, ja neviem, batoh a za sebou má nejaké itemy. No a čo bráni AI-ku spraviť tie itemy vzadu ako keby reklamné prostredie na to, že sa tam inzertne nejaký brand. Teraz ten človek teda musí od toho brandu dostať tú vec, položiť ju tam, spraviť partnership, všetko. Čo keby vlastne človek tam má, ja neviem, vyložené flašky alebo ja neviem, nejaké veci a vlastne tie sa vedia dynamicky podľa toho, aký user sa pozerá, zmeniť a vlastne tieto spoločnosti na to vedia nejako bidovať a lepšie targetovať.
Takže to už je troška taký už pokročilý svet tohto, taká vízia, ale myslím si, že ženieme sa, aj ten space sa snaží vymyslieť, ako za týmto je samozrejme strašne veľa infraštruktúry, ako na tom proste, ako dokáže na to niekto bidovať v aukcii, v tej aukcii, nazvem to, že adovej, ako proste sa tam posielajú tie dáta medzi týmto, ako sa uistiť, že to je vyrenderované do pár milisekúnd alebo stoviek sekúnd. Takže hej, je tam veľa takýchto vecí. To zní docela jako krutě, že ten výpočetní výkon zatím musí být taky jako brutální. No tak že... to je šialené. Trošku mi to, že připomíná, ale úplně v jiném levelu. Nevím, když člověk kouká, že na nějaký sporty, na fotbal typicky, tak dneska už spousta těch reklam, že který tam běhají, jsou jako dynamický a nebo na hokej, myslím na ledce, že jo, i promítají jako věci, které tam nejsou jako reálně na tom ledu, ale jednak to je prostě v malém množství, že jo, je to všechno připravený jako nakonfigurovaný na ten daný use case a tohle je takový zobecnění toho a rozdrobení na vlastně strašně moc malých věcí, plus ještě teda ta aukce, že jo, dynamická, jako, která probíhá jako live v ten daný okamžik, tak to musí být jako masakr. No presne, že tam je ten akože je tam niekoľko týchto víziev a presne, že už sa to deje teraz, deje sa to napríklad pri tých športových podujatiach. Je tam problém s infraštruktúrou, s tým biddingom, s tým, ako to celé vygenerovať, ale akože konečne sme v bode času, alebo ja nazvem to, že stavu sveta, kedy si myslím, že toto je dosiahnuteľné. A myslím si, že ten konečný efekt je, že vlastne na čo sú tie reklamy proste sú forma monetizácie pre tie spoločnosti, aby ďalej mohli ponúkať tie služby. Takže oni majú neuveriteľné costs na GPUs, proste generáciu, especially v tom dnešnom svete, že aj v minulosti určite sa hovorilo cloud costs, teraz si myslím, že akékoľvek projekcie a tak sú z 20 až ak nie 100 znásobené. Takže vlastne pre mnoho tých produktov, ktoré sa dostanú do tej konzumer škály, že sú na niekoľkých miliónoch denných, ak nie stovkách miliónov denných aktívnych používateľov, tak reklamy sú ako keby veľmi prirodzený spôsob, ako sa ako keby nejako posunúť a zmonetizovať. Jak AI mění to, jak se staví produkty. Jo? A ty jsi zmiňoval to, že kurzor, jako bez kurzoru, bez Cloud Code, už jako si nedovedeš moc představit, že by si fungoval. Vnímáš to i jako na úrovni celého startupu, i spolupráce třeba tvoje a vývojářů, i když ty jsi asi vlastně byl vždycky tak trošku možná součástí toho engineering týmu, jak to tak vnímám, ale vnímáš tam nějakou jako změnu víc třeba i procesní a možná i třeba v produktovém managementu nebo v tom, jak se řídí ten produkt, jestli do toho ta AI už taky nějak víc vstupuje? Čo sa týka engineeringu 100%, väčšina z nášho kódu asi bude už AI generovaného. Myslím si, že každý jeden z nás to ako keby veľmi intenzívne nejako využíva, používa. Spôsob, akým to teda zmenilo ten landscape, je podľa mňa taký, čo už cíti mnoho startupov alebo teda aj väčších spoločností. Dá sa dokázať oveľa viacej s menším počtom ľudí. Preto aj vidíme vlastne veľmi veľa startupov, ktoré keď reálne nazvem to, že hitnú ten gold mine a tak vedia s malým tímom vybudovať neuveriteľné ARRs a sú proste veľmi rýchlo sa hýbu, pretože kľudne im tam beží 5 agentov naraz. To sa aj mne občas deje, že proste potrebujem nejaké iterácie tej istej veci, spravím si ako keby 3 rôzne PRs a proste potom sa viem rozhodnúť, takže tá rola pre mnohých ľudí určite prechádza do viac takého, nazvem to, že takého, že dohliada na ten output. Pre mňa osobne sa osvedčilo napríklad taký workflow toho, že ako keby som veľmi stále hands-on reviewujem ten kód, ktorý vlastne tá AI vyprodukuje. To si myslím, že vie dojsť k veľmi dobrým outputom, lebo keď si ten človek prečíta ten kód, má potom tie inštrukcie v hlave, ako ten prompt inak akože zadať a byť konkrétny a napísať.
No a čo sa týka toho, že či to zmenilo nejako, nazvem ten produktový landscape, a myslím si, že za mňa tam pomenej, sa priznám, aspoň za mňa, možno to len nesprávne používam, rád sa naučím viacej. Ja veľkú value, aspoň v tom produktovom mojom zmýšľaní, dávam tomu vedieť clearly napísať, čo treba. Akože vedieť jasne, ideálne čo najmenej slovami alebo vetami napísať proste nejaký problém a možno potenciálne aj nejaké riešenie alebo ten space toho. A byť taký clear thinker a writer je podľa mňa veľmi valuable. Za mňa s mojimi experimentami mi AI v tomto vždy iba ako keby uškodilo. Neviem, aká je tvoja skúsenosť. Já jsem se tě chtěl zeptat, jako kde vnímáš, že to pomáhá, kde je ten hype, jo? A moje zkušenost, obzvlášť teďka jako aktuální, je velmi podobná, jo? Že já vidím, že ta AI pomáhá hodně v engineeringu a přijde mi, že pomáhá třeba produkťákům a designerům, když potřebují rychle udělat nějaký víc jako interaktivní prototypy, ale většinou hodně takový jako raný verze, jo? V okamžiku, kdy chtějí ty prototypy pak začít jako víc ladit a přizpůsobovat je obrazu svýmu, tak už to většinou jako je tak složitý to přes prompty někam dotáhnout, když nejseš vývojář, a že už zase ty lidi se vrací pak k Figmě, jo, a k tomu, že s tím pomáhá jako vývoj. Ale jako ve vývoji a řekněme v nějakých experimentech mi přijde, že tam se to používá nebo se s tím experimentuje hodně intenzivně. Ale třeba v tom produktovém managementu, já o tom jako hodně slyším, hodně o tom čtu, že už produkťáci všechno generujou a tak. Moje zkušenost je taková, že když jsem jako měl možnost teďka pracovat na projektu, kde tu AI produkťáci používali velmi intenzivně k tomu, aby generovali jako requirements, aby vytvářeli content do aplikace a tak to byla úplná katastrofa. Jakože to všem jenom přidělávalo práci, ty výstupy nebyly kvalitní, jo? Nebylo tam jako, bylo to fakt jako na škodu věci, si myslím, jo? Takže potvrzuju to, co říkáš a vlastně pak trvalo lidem okolo nich udělat jako větší pořádek, nebo udělat v tom pořádek a jako pochopit, co je to zadání, trvalo víc času, než kdyby fakt někdo si k tomu sednul a dobře to napsal a ve výsledku i těm samotným lidem to podle mě nakonec přidělalo práci. Takže mám s tím teď takový jako nedobrý zkušenosti. Ono samozřejmě je to nástroj, jo, takže vždycky záleží na tom, jak ho kdo používá a jakou péči si dá potom třeba s tím výstupem pracovat. Ale ještě teď jsem četl totiž jeden takovej nějaký LinkedIn post, kde, nevím, kdo to byl, jo, ale mluvil o tom, jak je jako problematický nechat si od AI udělat summary z nějaký věci, jo? Což je taková jako podle mě docela běžný case, že mám dlouhý článek nebo nějaký dokument a řeknu AI, udělej mi z toho nějaký jako závěr. A on říkal, hele, problém je, že ta AI jako nemá kontext a ty závěry můžou být dost jako random, jo? A když si to sám nepřečteš, tak vlastně nevíš, jak moc to na tohle to sedí. A mě to trošku připomnělo, teď jsem zase měl zkušenost, že na nějakém projektu se po schůzkách posílaly jako AI generovaný zápisy z těch schůzek bez lidského zásahu a to prostě vůbec nedávalo jako smysl, jo? Že tam byly body, který třeba nějak rámcově odpovídali tomu, co se na té schůzce jako diskutovalo, ale chyběly tam vlastně vypíchnutý fakt ty důležité věci, naopak tam byly věci, které moc důležitý nebyly a podle mě to je proto, že ty modely prostě fakt nedokážou ten kontext jako nasát a dobře vyhodnotit, co je jako dobrý, jo. Takže je to jako říkám, v tomhle je podle mě trošku jako hype a představa, že se to bez toho lidského zásahu nějak jako obejde, nevím, jo, jako když do toho dostaneme víc toho kontextu, když tomu dokážeme tomu modelu dát nějaký jako hodně kontextu k té specifické naší situaci, tak jo, ale ne, jako tohle si zatím moc nedovedu jako představit, jo, jako jak bude fungovat. No, to je aspoň moje taková zkušenosť. Hej, dáva mi akože určite, že súhlasí to aj s nejakou takou mojou skúsenosťou a neviem, kde som to čítal, že vygenerovaný AI content je ako, neviem, že ako plastická operácia, že vlastne keď vidíš, že niečo proste je, nazvem to, že tak, že niečo vie nesedieť proste, že a vtedy ten človek dostane taký
feeling ohľadom toho celého, že proste OK, toto je, že vlastne ten goal je nezistiť, že to je vlastne, že goal plastickej operácie je nezistiť, že máš plastickú operáciu, jak to dáva zmysel väčšinou. Čo ale spomeniem k tým meetingom, mne tam dobre funguje tu, čo sa volá Granola. A presne on zachytáva ten problém, ktorý si spomenul, že tie summarizers nevedia vypichnúť, čo je tá dôležitá vec, preto on to kombinuje s mojím note-takingom. Takže ja keď vlastne s niekým volám, Granola je zapnutá a ja vlastne si zapisujem iba tie kľúčové body, ktoré ma zaujímajú a ja to vlastne píšem preto, aby Granola vedela, že sa na to má zasústrediť. To mi funguje akože reasonably dobre, to mi určite šetrí nejaký čas. Super, super. Já tady ta moje zkušenost teďka poslední, tak byla vlastně s Teamsama, kde prostě s sumarizací jejich těch meetingů a to vlastně bylo úplně zbytečný, mi přišlo, jo, že takže Granolu jsem neskoušel, takže musím vyzkoušet, protože samozřejmě dovedu si představit, že tohle jako je dobrá pomoc, když tomu dáš, jo, takhle nějaký kontext, takže to je fajn. Hele, pojďme se podívat na to, než na tu tvoji cestu do kontextu. Než jsi vlastně založil startup, tak my jsme když jsme se připravovali, že jo, na tenhle rozhovor, tak ty si říkal, že jsi žil v Londýně, v Barceloně, v USA, jsi strávil nějaký čas. Jaký to tam bylo, jak ti to formovalo na té cestě k dnešnímu dni? A to, co mě asi zajímá, ty jsi tam už že ho, pohyboval v technologickém prostředí, tak i třeba srovnání tady těch jako zemí a jaký to tam bylo oproti Čechám? Ako keby, hej, že aby som teda priblížil tú nejakú moju cestu, tak vlastne tá začínala tým, že som ako keby niekde na strednej škole už, nazvem to, že dizajnoval loga, ak sa to dá nazvať loga, alebo vlastne také brandové výstrelky. A vlastne ja som bol vždy dosť rozpoltený už na strednej škole, že či sa vydám cestou dizajnu alebo software engineeringu. Keďže vlastne som si tam aj k tomu sa tam viaže taká funny storka, kde som vlastne týmto dizajnovaním som si našetril dosť peňazí, aby som zaplatil jedného vývojára, ktorý mi spraví vlastný web, cez ktorý ja budem predávať tieto všetky moje služby a loga, lebo mňa hrozne hnevalo, že myslím, že Fiverr som používal ešte takto, ktorý si bral 20% cut alebo ešte 25% cut v tých úplne pred veľa rokmi. Tak som bol z toho nešťastný. No a vlastne tento vývojár to akože až tak nejako dobre nespravil a ja som vlastne sa mu naučil programovať tým, že som musel opravovať nejaký PHP kód po ňom. A vlastne aj vtedy som bol veľmi rozpoltený, či pôjdem študovať, nazvem to, že design, alebo grafický dizajn, alebo software engineering. Až tak som nevedel, že som si hodil kockou. Kocka padla na software engineering, tak som vlastne, moja cesta išla do Londýna, kde som bol vlastne strávil 3 roky na Imperial College. To bolo super, to bol akože za mňa to bol skvelý experience z jednej z najlepších engineering škôl na svete, podľa mňa, aspoň z toho, čo som tam ja zažil, aj tí ľudia, ktorí ma učili, poprípade, ktorí boli moji spolužiaci, tak vlastne veľmi tam ľudí proste akože veľmi do hĺbky sa dostávali do vlastne to, čo ich zaujímalo. Či to bolo AI, algoritmy, operačné systémy a tak. A vlastne súčasťou toho som sa dostal do tej Barcelony, kde som pracoval ako softwarový inžinier vo firme Skyscanner. Tam som pracoval na ich databázach a nejakých real-time reporting systémoch a vlastne potom neskôr som pracoval ešte v jednej firme ako software engineer Improbable. A potom som vlastne začal Deepnote a až teraz Context. Takže nejako takto sa to linulo. A čo sa týka napríklad tých rozdielov medzi týmito rôznymi krajinami z toho tech sektoru, ktoré som zažil, ja sa na to pozerám ako keby tým spôsobom, že aký je nejaký môj osobný goal, čo chcem dosiahnuť. Asi veľa možno poslucháčov tohto
tohto podcastu bude mať goal možno vybudovať spoločnosť nejakú jedného dňa svoju, a po prípade stať sa nejakým skvelým dizajnérom a zamýšľam sa, ktorý z týchto miest mi dokáže ponúknuť čo najväčší ten success rate na to. A samozrejme do toho určite treba zavážiť aj osobné goals, ako proste kde chcem vlastne žiť a tak, kde sa mi páči, kde by som chcel budovať ten život. No a čo som ako keby ja vnímal, bolo, že myslím, že v Londýne aj z toho, aké niektoré už úspešné companies tam vidíme, myslím si, že tam je dosť rozvinutý ekosystém. Tam sa človek vie veľmi jednoducho uchytiť, zamestnať, aj veľké spoločnosti tam vytvárajú proste, keď majú mať niekde v Európe svoj office, ktoré možno začínajú pôvodne v San Francisku, tak Londýn je akože veľmi častá destinácia, takže tam mám pocit, že tie opportunities sú super. Mne osobne sa Londýn nepáči, takže strávil som tam nejaký čas, chýba mi tam nejaká väčšia príroda, lepšia infraštruktúra a až tak proste ma to tam neoslovilo po tých 3 rokoch. Barcelona, to bolo, tam som strávil najmenej času, alebo teda Španielsko. Viem, že tam vzniklo niekoľko spoločností, ale tam som nemal úplne taký ten nazvem to taký ambiciózny cutting edge pocit, že proste tuto sa ide diať to popredie toho vývoja AI alebo startupov a tak. Tam to bolo viacej také pri pláži zrelaxované. Španieli sú známi tým, že si dajú siestu po obede, to sa tam dialo. Takže tam to bolo viacej také, nazvem to, zrelaxované. No a potom s Deepnoteom sme strávili čas vo Y Combinatore v San Francisku, aj proste predtým sme tam boli, som tam žil, takže tam som strávil už asi nejaký rok života. Myslím si, že tam aspoň pre mňa je taký ten najväčší rozdiel, ktorý vnímam v tom, keď sa teda zamýšľam na tým goal a ako keby s tým success chanceom, tak tam akože vidíme to aj na tej koncentrácii firiem, ktoré tam vznikli. Není asi náhoda, že proste tí top model makery sú všetci založení tam. Aj nemusím nutne hovoriť o niekom ako Google, ktorý teda sa asi nepohne stade tak ľahko, ale akože OpenAI tam vzniklo, Anthropic tam vznikol a rôzne iné spoločnosti. A akože myslím si, že tam to je kombinácia toho snowball efektu. Proste tam vznikajú tie spoločnosti, je tam tá komunita, veľmi veľa sa tam o tom ako keby hovorí a to rozmýšľanie o, nazvem to, že AI a startupoch je tam dlhodobo posunuté. Takže za mňa je to skvelý experience tam ísť, navnímať tento celý experience. A rozmýšľam, čo bol ten druhý efekt. Druhý efekt bol taký, nazvem to, že kapitálový efekt. Kapitál oveľa ľahšie prúdi v tej Amerike. Je jednoduchšie prísť, postaviť sa, povedať, nazvem to polokontroverzný nápad, ktorý chce človek vybudovať a ako keby samozrejme musí byť premyslený a tak a dostať na ňo vlastne nejaký funding a ukázať sa, že čo ten človek dokáže. Mě by zajímalo, ty jsi pracoval jako softwarový vývojář a pak se přepnul do toho co-foundera Deepnote. Jak se to stalo tohle? Ty si říkal, to si byl v té Barceloně? Nebo kde to som bol už v Londýne, ale áno, akože vlastne keď som bol v Londýne, Jakub Jurový, ktorý je CEO Deepnoteu, ma oslovil. Alebo teda nejako sme sa spojili, spoznali sme sa z týchto anglických škôl. No a vlastne tam sme začali hneď debatovať, že myslím si, že sme si sadli, to bolo, k tomu sa aj viaže to, že my sme sa predtým stretli možno raz, dvakrát na chvíľku v živote a tak Jakub bol taký, že no tak vyzerá, že toto dáva zmysel a proste tuto poskladal vlastne tým 4 ľudí a že poďme do San Francisca a poďme tam proste mať hacker house a proste vybudovať túto spoločnosť. To bolo skvelé, myslím si, že to bolo výborné rozhodnutie, pretože pracovne to bolo intenzívne, ale tá práca ako keby nebol to ten feeling, že proste sa tu ideme prepracovať, alebo čo veľmi nás to bavilo, mali sme fakt zábavu z toho, v konštante sme sa bavili o dátových nástrojoch, kolaboračných nástrojoch
A vlastne tam boli položené tie základy a vízia Deep Note. Aj sme tam vlastne fungovali takým spôsobom, že ráno vlastne, alebo teda, že, nie ráno, vlastne celý deň sme nejako akože kódili, produktovali, ideovali, riešili veci a večer sme vlastne išli na nejaký meetup. Bolo tam vtedy veľmi veľa dátových meetupov, skoro že 4-5 krát do týždňa a vedeli sme tam prezentovať tie svoje nápady, pýtať sa ľudí na ten feedback. Tí ľudia boli veľmi otvorení, milí, dostali sme sa hneď po pár dňoch k ľuďom z Uberu, vývorku a tak, takže to bol vlastne skvelý zážitok. No a nevím, či jsem odpovedal vlastně na celou otázku. Jo, to mě zajímalo, já se ještě doptám na detaily, ale možná ještě, když jsi říkal, že jste tam měli ten Hacker House, kde přesně jste byli? Pri Painted Ladies sme boli, takže tam sme proste každý mali svoju izbičku, stretli sme sa jak sa to volá, v obývačke, mali sme tam monitory, vyzeralo to tam ako nejaká serverovňa a proste sme tam fungovali, kričali na seba a bolo to také veľmi magické. Jaký to pro tebe bylo, ta změna jako z vývojáře do co-foundera? Jasné, na toto som neodpovedal, už si pamätám. Myslím si, že takto, že je tam ešte veľký rozdiel v tom, či daný človek je ten CEO, ten ultimate stakeholder versus vlastne iný člen toho tímu. Vlastne čím ďalej sa ten človek blíži, alebo čím k tomuto viacej, k tomu CEO postu sa blíži, tak za mňa osobne tam figuruje taký element toho, že ten, jak to nazvať, ja to volám ako keby, že ten človek už nemôže mať výhovorky a tie veci sa musia stať. Proste, že niečo sa pokazí, tak ten človek tam musí byť akože OK, jasné, toto sa deje, ako to ideme vyriešiť a proste musí sa veľmi čelom postaviť na veľmi veľké množstvo vecí, ktoré sa v tej company dejú. A nehovorím teda nutne, že na týchto iných leadership pozíciách sa tí ľudia nemajú rovnakú zodpovednosť toto robiť, ale ako keby vždy je tam proste ešte medzi týmto nejaký stupienok. No a myslím si, že že sa to hlavne zmenilo, taká tá founderská rola v tom, koľko, nazvem to, že koľko ambiguity, koľko nejasností je potrebné plávať, ako veľmi treba ako keby vedieť vydefinovať tú konkrétnu víziu. Inak mám pocit, že dizajnéri vedia byť skvelými foundermi, pretože veľakrát plávajú v tej ambiguity, je tam veľa feedbacku, musia sa rozhodnúť proste z niekoľkých iterácií a vedieť povedať, že OK, toto je ten náš bet, za ktorým si stojíme a ten chceme vybudovať, pretože tu máme nejaké hypotézy alebo proste nejaký research. Tak myslím si, že to je veľmi hodnotné a ako keby určite sa tým aj tá moja rola zmenila a to ďalšie, čím sa zmenila, je, že ešte viacej som prestúpil do role nejakého generalista, alebo teda človeka, čo sa fakt musí venovať. Všetko je tvoj problém proste. Zažili jste nějaký takový krize, který si musel řešit, nebo se svýma jako co-founderama, který můžeš nasdílet nějakou něco, co prostě tě třeba i formovalo, jako jsi říkal si, hele, tyjo, tohle příště nechci zažít, tak něco uděláme jinak. Rozmýšľam, že či tam bolo niečo také veľké. Mám pocit, že asi mám pocit, že sme boli ako keby vždy dobre nastavení v tej proste tá komunikácia medzi tým leadershipom musí byť proste podľa mňa veľmi otvorená, myslím si, že aj veľmi rýchla, že proste, že vždy sme tomuto dali akože, že to je vlastne tá najväčšia priority v tej company, že proste je tam nejaký message alebo neodpovedaná otázka v tom, nazvem to, že v tom leadership space, tak proste vyjadríme sa k nej, dajme tam ten svoj názor, nech to je čo najskôr vykomunikované, pretože to má potom nejaké multiplying alebo teda kaskádové efekty na zvyšok company.
Takže vlastne mať nastavenú častú a dobrú komunikáciu bolo jedno, druhé je proste, mám pocit, že veľmi pomáha byť taký, nazvem, mať tam ten sense of kamarátstva proste, že vieme si všetci zájsť spolu na to pivko, aj chceme a proste vieme sa tam proste super pobaviť a ono to troška aj tak vie odľahčiť niektoré tie náročné situácie, ktoré vzniknú a to tretie, čo si myslím, že tiež vždy dobre fungovalo, bolo také disagree and commit, že proste OK, stanú sa určite nespočet situácií, určite aj ich bolo, nejakých konfliktov, ale proste vždy sme si vedeli povedať, že nesúhlasím s tebou, ale proste OK, poďme to skúsiť. Ty máš vlastne nejaké silné presvedčenie, prečo toto robiť. A ono to akože aj súvisí s takou vecou, ktorú si myslím, že je dôležité robiť v tom, nazvem to, že v tom leadership týme, alebo minimálne to majú robiť tí CEOs, je ako keby byť si veľmi vedomý svojich silných a slabých stránok a tie slabé stránky si myslím, že musia byť aktívne kompenzované. Či už hiringom správneho človeka v tom leadershipe, alebo inde, alebo nejakým, nazvem to, toolom, alebo niečím takým. Jo. Ale to disagree and commit, to je dobrý, protože to je něco, co třeba jsem si dřív jako neuvědomoval, jo? Že bylo takový, musíme se na všem jako shodnout a najít tu společnou cestu a to byla taková jako moje představa, jak se ty věci mají dělat, ale potom právě časem jsme došli i třeba tím, že my jsme dneska 3 jako společníci, tak myslím, že jsme i došli k tomu, že tohle je jako cesta. Prostě, hele, já na to mám jiný názor, ale máme rozdělení nějaký zodpovědnosti, ty jsi zodpovědný za tuhle oblast, pokud říkáš, že to budeme dělat takhle, tak jako já ti řeknu svůj názor na to, který je jiný, ale když ty říkáš, že půjdeme tam, tak prostě půjdeme tam. Jo? A přijde mi to dobrý, přijde mi to samozřejmě výrazně lepší, než takový ty obvyklý cesty jako jo, jasně, ale pak se to budu snažit celou dobu jako nasměrovat někam jako jinam. Takže... To vie byť veľký killer, taká nevyhovorená frustrácia z toho, že OK, tu sme sa vydali inou cestou, ale ja som nejako cítil interne, že to má byť iná cesta, akože asi prvý step by bolo, že proste to tam vedieť naložiť ten feedback a vedieť sa o tom porozprávať. Ideálne je nejako, nazvem to, rešpektujúco zabalený, ale to už je druhý step. Ještě jedna věc, kterou startupy často řeší, že mají nějaký většinou omezený čas. Jo? A někdy peníze, někdy jenom čas a tudíž se musí dobře rozhodovat, že jo, do čeho to svoje úsilí investujou. Jo? Ty si říkal, že vlastně plánujete na nějaký týdenní bázi, že to je takový horizont jako optimální, takže u vás tohle probíhá fakt jako na týdenní bázi, že si sednete a řeknete si, hele, teďka jdeme tam. Máte na to nějaký, nevím, nějaký nástroj na prioritizaci, jo, na nějakou metodu, který se držíte, nebo prostě si sednete, domluvíte se a jedete? Myslím, že najlepší nástroj na toto pre nás aj v Deepnote, aj v kontexte bol byť fakt hlbokou súčasťou toho spaceu a rozprávať sa s tými ľuďmi v ňom, byť stále akože zvedavý na tie veci. Ako keby potom, ak dostatočne veľa ľudí je nejako takto integrovaných do toho spaceu, tak si myslím, že to, že vlastne v akom nazvem to, že toole alebo tak sa to capturuje, myslím si, že je super to mať. Tam znova teda platí to predchádzajúce pravidlo. Dôležité je vedieť tieto myšlienky jasne zartikulovať a napísať, ideálne čo najjednoduchšie. A keď už toto máme, tak vlastne tí ľudia si vedia ako keby vybudovať nejaký repozitár tých dlhodobých, nazvem to, že projektov a vízií. My ich určite máme. My ako keby si myslím, že ten fokus kontextu je veľmi, veľmi špecifický a konkrétny. A ako keď proste my vytvárame nejaké tú novú generáciu tých ad formátov ukázaných v nejakých AI aplikáciách. A toto vlastne všetko vzniklo presne z toho titulu, že máme každý týždeň máme ako keby nespočetne veľa konverzácií so zákazníkmi, s advisormi, s ľuďmi z industry a no, asi že
toto sa tak mne najviac osvedčilo. Neviem, ako vám. Jo, my jsme asi historicky zkoušeli spoustu věcí. My samozřejmě dneska my nemáme žádný svůj jako startup nebo vlastní produkt, a to ještě trochu rozvedu, ale v historii jsme vlastně stavěli 3 startupy, Costlocker, SMS Ticket a toto, a vlastně vždycky jsme zkoušeli jako různé věci, jo? Od toho zachycovat ty data v tabulce, v Excelu, přes to jako mít nějakou RISE prioritizaci, přes testování product boardu a různých dalších nástrojů. A dneska třeba sice nemáme vlastní produkt jako ve smyslu digitálního produktu nebo nějakého fyzického, ale ten náš produkt je to naše vnitřní prostředí v TwoFresh. Máme tady design leadership team, tomu říkáme, a to je tým, který dneska má 4 lidi, a je to tým, který vlastně buduje takový náš interní produkt, a ten interní produkt je to, jak se staráme o naše designery, jak jim pomáháme se rozvíjet, jak fungujeme na projektech, jak generujeme třeba nové služby, které nabízíme našim klientům, a tam jako fungujeme takhle. Nástroj podle mě přesně není tak důležitý. Jo? Náš takový hlavní toolstack je jako Miro, Notion a asi Figma, bych řekl, jako když bych to nějak jako asi to jsou ty hlavní nástroje. A potom jedeme na Google infrastruktuře, na Google, teď nevím, oni to furt mění ty názvy, dřív to bylo Google Apps, teď bylo asi Google Workspace, jo, nebo co to je. Ale fungujeme většinou v takovém kvartálním režimu, že plánujeme jako na kvartál, s tím, že samozřejmě ty priority se pak jako různě mění, jo, takže to je jiný, ale je to tak, že máme jako kvartální výjezd našeho leadership týmu, kde se bavíme, je to víc takový uvolněný, chodíme na procházky, jo, jdeme na pivo a bavíme se o tom, kam ten další kvartál bychom měli směřovat. Používáme teďka takový tool Vision Board, kam si zachytíme ty myšlenky, je to vlastně, dřív jsme to psali na nějaký post-ity, teď je to víc takový vizuální, je to takový víc hravý, možná nás to víc baví s tím pracovat, a k tomu potom některé týmy, nemáme to jako pevně daný, ale některé týmy si dělají jako OKRs, které jsou navázaný na ten vision board, a u nás třeba spíš jenom prostě říkáme, hele, teď tohle jsou ty priority, které budeme řešit v následujícím kvartálu, a fungujeme takhle, jo, takže ale taky jako máme nějakou, bych řekl, jako dlouhodobější vizi, řekněme na rok, možná jako 2, kam tu firmu chceme směřovat, a pak fungujeme na těch kvartálních, jako na tom kvartálním režimu. No. A samozřejmě se to mění, jako řekli jsme si třeba, že letos nechceme se zaměřovat na klienty ze zahraničí, a prostě po cestě jsme získali omylem jako v uvozovkách klienta ve Státech a klienta ve Švýcarsku, a najednou nám to otevřelo prostě dveře, proto se na ty trhy víc podívat, tak jsme říkali, hele, sice jsme to říkali, že letos to řešit nebudeme, ale změna, jako a teď to řešit budeme, jo, takže taky prostě změní se to podle jako situace a není to nic jako pevně danýho, jo, takže... To je super podľa mňa, akože taká tá optionality počas budovaní spoločnosti, že sa tam otvárajú také tie cestičky, a ja si myslím, že to ako keby dáva veľký zmysel a vie to priniesť veľkú hodnotu ich ako nejako tak vedieť zdravo objaviť. Že myslím, že aj teraz som čítal tweet od Sama Altmana, ktorý ako keby adresoval nejakú kritiku toho, že prečo OpenAI ako spoločnosť, ktorá má smerovať k nejakému AGI, vlastne vydáva túto, neviem, aplikáciu Sora, na ktorej mám generované videá, je to vlastne sociálne médium na generovanie videí. No tak ako keby proste napadla ich táto opportunity, vytvorili to, vydali to do sveta, a ako keby ja si myslím, že už teraz po pár dňoch od toho vydania ten value tam pre mnohých ľudí, aspoň ja ešte nemám, ja som to ešte nevyskúšal, ale proste mám pocit, že tam je a ako keby je to, môže im to veľmi jednoducho dopomôcť k tomu ich konečnému goal na konci dňa.
Včera, jak jsem mluvil o tom, že jsem byl na tom Pipedrive a Producting meetupu, tak to bylo o experimentech produktových a takový můj závěr, nebo já jsem tam měl i přednášku, a tak to, co jsem se snažil říct, je, že prostě je skvělý experimentovat a zkoušet jako spoustu experimentů, protože čím víc experimentů člověk jako vyzkouší, tím jako víc věcí se může povíst, jo? Že mi přijde Lukáš Pitr, vlastně náš founder, tak on říká, že kvantita plodí kvalitu. Jo? Má to samozřejmě nějaký jako úskalí, nějaký jako svý pravidla a zákonitosti, ale přijde mi, že je dobrý zkoušet ty věci a když se objeví nějaká příležitost, tak spíš než se držet něčeho, co jsme si řekli před 4 rokem, jako tak to vyhodnotit a presne, to je úplne taký art, toto vedieť odhadnúť aj a akože ja nad tým aj rozmýšľam možno aj z takej osobnej stránky, že to niekto to nazval niekedy dávnejšie, že surface of luck, že aký je ten povrch šťastia, ktorý sa ti môže udiať a vlastne to je niečo, že myslím si, že vieme sa dostať k tomu, že je to niečo, čo si človek vlastne vytvára. Že ja ako keby, že sa zavriem domov a nikomu nepíšem, s nikým sa nestretávam a ťukám si tam do nejakej svojej apky, tak ten môj povrch šťastia je veľmi malý, pretože vlastne nemalá šanca, že ku mne príde nejaká náhoda, niekoho, nazvem to, že napadnem, že by som možno bol správny človek na nejaký projekt alebo také niečo. A teraz nehovorím nutne, že toto sa má diať iba nazvem to, že s networkingom, ale je to aj také, že ako často niekto hovorí o svojej práci všeobecne, alebo verejne, nie všeobecne, tak proste ten človek je v povedomí tých ľudí a ako keby vedia sa tam vzniknúť konexie alebo náhody alebo prepojenia so zákazníkmi, ktoré proste dávajú veľký zmysel. Jo. Hele, souhlasím naprosto, jo. A samozřejmě má to i svoje úskalí, abych jako zase to otočil na druhou stranu, tak občas mi přijde, že my, jak jsme 3 společníci a každý generuje nějaký nápady a snažíme se ten surface of luck jako rozšiřovat, tak teď jsme zrovna seděli, máme každý úterý odpoledne board meeting s klukama a máme na to Miro, kde máme prostě nápady a občas tam není nic, ale teď tam bylo prostě 15 jako tematických okruhů a my jsme říkali, hele, to nemáme šanci vůbec jako ani rozebrat a probrat se o to, jako probrat to pořádně a pak právě, když jsme skončili, tak jsme říkali, hele, jako všechno to je super, ale je toho strašně moc, jo. A to víme, že teď nemáme šanci tohle jako dotlačit a většinu těch věcí vůbec rozjet, takže pak to samozřejmě je o tom balancu, že jo, jako moc se v angličtině, že jo, nenatřít to máslo moc jako na tenko. Áno. Takže jako neroztříštit ten fokus moc a to je asi nějaký osobní umění, protože každý to bude mít, že jo, jiný, každá organizace to bude mít jiný, co unese, co dává jako smysl. Tam už je to o nějaký zkušenosti možná lidí, co jako dokážou a říct, hele, teď se pustíme fakt jenom do jedné věci, nebo teď budeme dělat tady ty 2 věci a tak. Ako je moje obľúbené porekadlo na keď prioritizujem rôzne veci, že není to prioritizácia, kým to nebolí. takže chápem. A když jsme u toho Surface of Luck, to se mi líbí, to budu používat, to je dobrý. Tak než jsme začali natáčet, tak ty si říkal, že jsi velký fanda side projektů různých. A pojďme to trochu probrat, protože ono to spolu asi možná trochu souvisí, že? Určitě, no. Když ty věci děláš. Tak jak to máš se side projektama? Jasné. No, tak transparentne teraz pomenej, teraz proste kontext veľmi ako keby intenzívne napreduje a na toto má menej ako keby, že menej času alebo vidím, že ten môj leverage vie byť využitý inde. Historicky som pracoval na nejakých side projektoch, asi také dva tam boli také, nazvem to, že alebo takto, že ja nejako perpetuálne rozmýšľam nad side projektami, veľmi ma to baví. Je to niečo, o čom ľuďom často hovorím, že ako keby som veľký fanúšik toho, že to tí ľudia skúsia a asi to vychádza z nejakej tej mojej natúry toho generalistu, že proste
mňa veľmi nadchýňa vymyslieť ten nápad, ktorý ako keby od toho vymyslenia po nadizajnovanie, po nakodenie a šipnutie dostanem do sveta, že ma to veľmi nabíja energiou. Myslím si, že aj mnohých iných ľudí, s ktorými som mal šancu sa baviť. A vlastne ja som pracoval na 2 takých väčších side projektoch. Jeden sa volá Notionary. Ten sme robili spolu aj s Betkou Dlhou. Notionary bolo kedysi asi najväčší marketplace na templatey Notionové. To proste strašne fičalo kedysi. Myslím si, že aj teraz, ale Notion už má svoj vlastný. Inak je vtipné, lebo Betka už pracuje v Notione. Takže vlastne Notion už má teraz svoj vlastný marketplace, ale kedysi takéto nič neexistovalo. Ľudia proste vedeli stráviť veľmi veľa hodín nad podľa mňa veľmi valuable templatami. Template bude vlastne nejaká forma procesu zachytená v Notion dokumente. Takže tá spoločnosť si ju vedela naimplementovať a zrazu mali super CRM, ktoré nemuseli sami stavať, ušetrili veľa času. Takže to bol super experience. Už iba neskôr som sa dozvedel, že interne o nás v Notione sa veľakrát bavili proste o Notionary ako side projekte. Získal som tam veľmi veľa konexí. Notionary bol neskôr acquirenutý, takže proste je to akože, že už potom, keď sme na to prestali mať čas, takže proste bolo to ako keby veľmi super zážitok a dokonca toto je aj jeden z tých side projektov, kde nebolo ani potrebné vedieť programovať. Proste my sme marketplace alebo stránku, ktorá nejaké veci predáva, vie človek vytvoriť aj proste cez nejaké no-code tooly. A Notion, my sme zo začiatku vytvárali veľa vlastných Notion templateov, na čom sme to akože naštartovali, ktoré sme dávali zadarmo a chceli sme, aby to tých ľudí nalákalo. Takže to fungovalo super. A druhý projekt bol ďalší marketplace, ale boli na Figma slidy. A toto bolo tiež predtým, než Figma mala akúkoľvek komunitu alebo templatey. Ja som sa našiel v takej situácii, že som vlastne všetky deepnoteové slidy, ktoré boli potrebné, ja neviem, na board meeting alebo pre investorov a tak, ja som ich robil vlastne vo Figme. Lebo ja som bol hrozne frustrovaný zo slajdov alebo proste z niečoho iného, že tie hotkeys a všetko to, ako som zvyknutý pracovať, tak vo Figme to bolo dvakrát rýchlejšie a akože myslím si, že aj dvakrát kvalitnejšie, dúfam, že aj ostatní by súhlasili. A vlastne to je niečo, čo funguje doteraz. Mám z toho nejaký malý side income, ktorý mi každý mesiac plynie, pretože ja som tam tie slidy dal niektoré free a niektoré platené. Takže keď niekto chce proste pekné templatey na slidy a nechce sa im nič vytvárať, tak si proste kúpia niečo na templatery. A znova, že tam súvisí ten surface of luck, že tak ako proste myslím si, že veľa ľudí som spoznal vďaka Notionary a aj sa akože aj vlastne aj z Notionu, tak vo Figme platilo to isté. Z tohoto konca vznikol aj ako keby nejaký taký, že nenazvem to úplne, že job offer, ale bolo to proste také, že Figma mi písala, že či vlastne by som nemohol byť kvôli tomu, že som vytvoril takúto Figma komunitnú stránku, nejaký community ambassador aj pre Európu. Takže ako keby presne, že vznikli z toho takéto opportunities, ktoré si myslím, že by nikdy inokedy nevznikli. Takže to byla důležitá součást té tvý cesty vlastně k tomu founderství předpokládám, ale jako obecně k tomu, kde seš, tak side projekty. Což teda musím říct, že vlastně mi to asi zatím každý design founder, který tady byl, se kterým jsem si povídal, tak říkal, že side projekty jsou jako skvělá věc, která prostě která lidem pomůže v jejich jako kariéře a možná nejenom kariéře, jako obecně, takže jo. Určite, ak na to majú ľudia čas a chuť, tak za mňa to bol ako keby taký ten veľmi, akože určite taký ten multiplier v tej kariére, pretože vedel som tam získať ownership presne nad tými vecami od začiatku do konca a vlastne keď je to uverejnené a nejako nazvem to, že úspešne na povedzme Product Hunte alebo iných stránkach,
tak si myslím, že to má to potenciálně velký dopad. Tam je asi zajímavý to, že si vyzkoušíš spoustu rolí a spoustu kompetencí, že to není jenom o tom, nevím, udělat hezký slajdy, ale musíš to někde prodat, musíš tudíž o tom dát lidem vědět, že to existuje, aby že se k tomu dostali a mohli si to koupit. Takže je to spojený nějaký marketing, marketingová komunikace, výroba toho produktu, nějaký produktový management, přesně nějaká zodpovědnost, plánování, spoustu věcí, takže jo, to je dobrý. No hej, a je to aj super, akože pri hire, nehovorím nutne, že v minulosti som hiroval iba ľudí, ktorí robili side projekty, ale je to pre mňa veľmi veľký takú vec, ktorú sa snažím ako keby zistiť alebo pochopiť, že či ten človek tomu inklinuje. Akože asi tá najväčšia vec, ktorú sa snažím pri hiringu zistiť je ako keby, že že aký je prístup toho človeka k rôznym problémom, ktorí sú mimo troška jeho kompetenciu, že čo sa stane, ak ti proste tam pristane nejaký, že musíš byť súčasťou sales callu a pripraviť nejakú takúto vec, tak ako keby veľmi dobre sa mi pracuje historicky aj s ľuďmi, ktorí povedia, že we will figure it out, že proste, že poďme na to, bude sranda. A vlastne ľudia, ktorí inklinujú k side projektom, mám pocit, že veľakrát akože toto je ich súčasťou, to nazvem. Možná to trošku souvisí, ale změnil se nějak tvůj pohled na design a na designery po tom, co jsi se stal co-founderem, ať už to bylo v Deepnote nebo teďka v kontextu, jako vnímáš designery jinak, nebo obecně jako design, jo? A kam tím mířím, ale ne nutně, teda jenom tam, tak je, že mi přijde, že častokrát se setkávám s tím, že ty designéři koukají na design fakt jako na někdy až trochu umění, jo, nebo jenom čistě na to řemeslo toho, jak ty pixely jsou poskládaný, nebo případně i třeba jako i jak vypadá ten zážitek, ale koukají na to hodně tak jako na to, že si budujou něco pro sebe a někdy nereflektují třeba biznisovou realitu té firmy nebo tak. Jo. A tak jestli tohle je něco, co se třeba u tebe změnilo, nebo vlastně furt to máš stejný vůči designu? No, to je dobrá otázka. Moje skúsenosti ako keby s dizajnom sú najmä vlastne, v Deepnote som dlho bol jediný dizajnér a proste potom sme to vybudovali z toho pohľadu. Takže ako keby všetci, že snažil som sa vždy nejako nájsť ľudí, ktoré majú cca podobné zmýšľanie. Takže určite tá vzorka, ktorú vidím, je biasnutá, ale povedal by som, že presne to, čo si povedal, že mať tú schopnosť vnímať ten biznisový goal za týmto je ako keby veľmi, veľmi, veľmi dôležitá a najmä to, kde to vidím, kde to pomáha robiť, sú tie trade-offs, kde to pomáha robiť ten difference, sú tie trade-offs, že vlastne ako keby keď sa bavíme o nejakom 10x dizajnérovi, tak ako keby ten najväčší faktor, ktorý by som tam definoval, je, že ten človek vie povedať, že OK, proste tuto som nadizajnoval celý tento flow. Ja si myslím, že tieto tri veci, aj keď sú dôležité, si myslím, že není sú hneď potrebné. Tá value vie byť dodaná iba z týchto dvoch častí a proste to nám ušetrí scope 80% toho projektu. Že to je veľmi, veľmi valuable vec a väčšinou vzniká z toho, že ten človek má presne, ako si ty povedal, ten business understanding toho, čo je to a ako keby schopnosť sa do toho ponoriť. A čo som ešte asi ako founder, ako vnímam design, hrozne moc si cením ľudí, ktorí ako keby, myslím si, že hrozne moc si ešte viac cením ako keby dizajnérov celkovo. Myslím si, že je skvelé mať takých multifunkčných, empatických ľudí v tíme a ešte ak vlastne majú inklináciu k tomu byť tí viacej generalists, možno presah do toho programovania, tak to sú akože že tých ľudí je ešte menej, ale keď už takých ľudí vie človek nájsť, tak a vedia napríklad teda navnímať tento business sense, tak to sú ľudia, čo vedia budovať startupy v startupoch. Ty už si mi odpověděl dávno na tu otázku, co si myslíš o tom, že Y Combinator vyzval designery, aby zakládali startupy, tak ty si říkal, že si myslíš, že to
že k tomu mají spoustu předpokladů, ať už kvůli tomu, že se pohybují často v prostředí, že jo, s velkou jako nejasností, nejistotou a musí tím nějak navigovat, nebo teď si zmiňoval tu empatii, že jo, a pokud mají i nějaký smysl pro ten biznis, takže že k tomu mají jako ideální předpoklady. Máš nějaký rady a tipy, ať už pro designery, kteří uvažují o tom, jako že by založili startup, anebo možná i vývojáře a produkťáky, tak co by si jim poradil, čím začít, nebo jako pustit se do toho, nepouštět se do toho? No, tak je to intenzívna cesta, akože byť, určite to není najľahšia vec, čo si človek môže vybrať, ale myslím si, že je veľmi rewarding. Rozmýšľam. To vzniká aj z toho, akí sú tí dizajnéri, že vlastne je strašne super, keď ten človek vie byť zapálený do toho spaceu alebo do tej problematiky a ako keby tak empaticky načúvať tým ľuďom a vie si potom to pretransformovať k tomu, aby to pretavil do toho produktu, to nazvem. Že není to úplne samozrejme, že taký ten typický problém, že customer mi povie X a ja X naimplementujem. Niekedy to je možno správne, ale ako keby, že vedieť napočúvať širokú škálu ľudí, vybrať ten pattern a na niečo vytvoriť, čo má hodnotu, je to, čo tieto companies vlastne tvorí. Takže preto si myslím, že toto je super skill, ktorý by som rád poradil ľuďom. Thought experiment je, že čo keby si teraz teda naschedulujete 20 callov alebo stretnutí s ľuďmi z toho spaceu, čo vás zaujíma a fakt tam iba akože idete sa porozprávať. Myslím si, že veľa ľudí by dostalo skvelé nápady o tom, čo ďalej podniknúť. No a nejaká rada je, povedal by som, že asi, že nečakať na tú... Častokrát sa stretávam s takou myšlienkou, že ja pôjdem spraviť ešte tento krok, túto kariéru, aby som sa naučil veľa o tom, aby som v budúcnosti vedel vybudovať startup. Asi tá moja rada je, že bude to painful, náročné, ale proste preskoč ten krok k tomu a spraviť tú vec, ktorú ten človek ako keby fakt chce. Že myslím si, že tam tie množstvo tých learnings a ako keby tá rýchlosť tých vecí, ktoré sa nové naučím, je niekoľkonásobne väčšia, ako keby ja tu teraz nejako strategicky zbieram moje skúsenosti na to, aby som sa pripravil na nejakú vec. Tá vec bude 10 krát inak vyzerať a no, takže tak asi. Ale super. A když jsme si povídali spolu minule, tak si mi dal tip na knížku Masters of Doom a o Johnu Romerovi a Johnu Carmackovi, který založili ID Software, udělali Doom. Tak to jsem jenom chtěl říct, že to je super knížka, teď to poslouchám teda na Audible a to byl skvělý tip, díky za to. A já mám tady ty příběhy z toho nejen Silicon Valley, ale prostě z toho technologického světa, jak vlastně o těchto inovátorech naší doby moc rád. Tak to doporučuju a je tam popsaných spoustu zážitků vylíčených o tom, jaký to je, protože vlastně to byl taky takový život startupisty nebo život startupistů, takže o tom, co prožívají ty vítězství, i ty prohry a různý jako překážky, přes který se musí dostat, takže to dobrý dva magoři, jako, který jako fakt jako zajímavý příběh, tak díky za to. Je ještě něco, co bychom měli říct našim posluchačům, než to uzavřeme? Podľa mňa díky moc, že sme si mohli pokecať. Knižku určite odporúčam, rovnako odporúčam aj, myslím, že The Making of Prince of Persia. Je to tiež z tohoto herného priemyslu a ono je to v tej téme toho, čo tu celý čas hovorím. To sú ľudia, ktorí museli vymyslieť proste nejakú vec od začiatku do konca, zaobaliť ju, šipnúť ju a myslím si, že vytvorili skvelé veci Prince of Persia a Doom, akože, takže je to veľmi inšpiratívne pre mňa čítať tiež tieto príbehy. To jo. Filipe, moc děkuju. Ďakujem. Děkuju, že jsi si udělal čas, že jsi dorazil k nám do studia. Držím vám palce v kontextu a jsem zvědavej na to, kam ten svět
reklamy v AI se posune. A děkuji i našim posluchačům, že jste nás poslouchali. A díky moc. Díky moc, díky, ahojte. Tohle byl další díl Too Fresh Design podcastu a já se na vás těším zase příště. Ahoj.